Ocitla sa na mieste. Vyzerá ako stvorená pre kriminál. Kde platia iné pravidlá. Povedal som pozor! Najdôležitejšie sú inštinkty. Staraj sa iba o seba! Príbehy žien. Čo je za čtá krovka? Ktoré spáchali zločin. Maderka nechce platiť. Vie, čo ju čaká. Slovenský seriál z prostredia ženskej väznice. Rozchodáceli! Odsúdené. V pondelok o 18:50 na Wow.